Ahojte pri ďalšom dieli z Garáže na pódium. Dnes s Jakubom Spišakom. Ahoj, Kubo. Čau. Kubo, ty si spevák, gitarista, skladateľ, máš mnoho projektov a zároveň si, ako sme na to prišli pred chvíľkou, zvukový majster, čo je oficiálne slovo. Robíš štúdiu, nahrávaš iné kapely. Aké je možno fungovať v takýchto dvoch, že máš ten svet z oboch strán? No je to riadna schizofrénia, lebo snažíš sa dívať na niektoré veci, akože celkovo na nejakú hudbu alebo tak, že iracionálne, skrz nejaké pocity, lebo neviem, že niečo sa ti páči, lebo proste sa ti to páči a nemáš na to nejaké vysvetlenie. A potom, keď to bereš z tej akože druhej strany, tej zvukovej alebo produkčnej, tak vlastne musíš tam hľadať nejaké racionality, že s nejakými podmienkami, iba s takýmito podmienkami vieš dosiahnuť nejaké výsledky a akože aj to je strašne, strašne diskutabilné, že čo ten nejaký projekt vyžaduje, alebo čo tí ľudia chcú a vlastne ty to musíš nájsť si nejaké spôsoby, ako sa k tomu vlastne dostať, alebo čo. Ale asi to aj môže fungovať, že je tam pri tvorbe to emocionálne, ale vieš, že trochu racia tomu dá niečo navyše a naopak. Áno, Vieš, áno. ak to myslím, že nahrávaš? Veď raz som s tebou nahrával a bolo to presne o tom, že bolo to, všetko sedelo a takto, ale ty si prichádzal s nápadmi, ktoré boli dobré, takže sa tie svety aj nejako tak možno, že doplňajú, že vieš No vďaka jasné, tomu jasné. jednému doplniť ten druhý. Šťastné náhody. Ale vždy je to, neviem, vždy je to akože jednoduchšie, keď toto robím na mieste, že z niekoho vecou, ktorá mi je vlastne cudzia, možno v tom momente, a že vlastne viem tam mať ako keby oveľa, oveľa rýchlejšie, viem robiť rozhodnutia a nejaký input do toho dať, ako napríklad keď riešim, že nejakú svoju hudbu alebo niečo, kde vlastne každé rozhodnutie je, ako keby som proste musel prenášať nejakú horu, kým si na to zvykneš. Akože niekto to možno tak nemá, ale neviem, ja mám ťažký demosyndróm, že vždy si tie veci počúvam a že až toto dá, čo tu sa dá, tu sa nedá. Jasne. A že vlastne na tom potom stroskotávam častokrát. Jasné, jasné. To som chcel aj opýtať, lebo však ty veľa vecí sám svojich, ale svojich kapiel aj nahrávate u vás a ty to robíš. A teraz, že či si niekedy neuvažoval nad tým, že to dať niekomu inému? Alebo je to tak, že si aj v tomto taký perfekcionista, že ja to budem vedieť najlepšie, vieš, že je toto moje dieťa? Vieš čo, uvažoval som nad tým veľakrát, myslím, že čo som mal ešte predtým kapelu Our Stories, tak vlastne, že tam som si nebol možno v nejakých veciach úplne istý, alebo teda, že vôbec som nemal šajnu, že čo robím, tak vlastne tam sme akože spolupracovali s Milošom Rojkom, on je teraz vlastne on pracuje v Birdland štúdiu v Považskej Bystrici. Tak vlastne s ním som robil ten album, ale ono to ani není o tom, že ja by som bol rád, keby to môžem niekomu dať, ale že ten, neviem, ako keby celkovo, že čo tam riešim a tieto veci, tak ten človek tým, že má možno taký až nezdravý insight do toho, že ten človek by to s pripomienkami možno nezvládol. Nerozumiem, že ty máš do toho taký insight, alebo ten človek? Že riešim každý ten detail a ešte najhoršie na tom je, že možno viem, že ako niektoré tie veci urobiť a zase, že neviem, či by to bola v tomto smere možno túto akože lokálne nejaká spolupráca, že by Áno, nejako chápem. fungovala. Akože Chápem. ne, ale nehovorím, že určite by som to rád niekomu dal a samozrejme by to určite možno aj urobil lepšie, ale neviem, proste takto sa to nejako zomlelo. A samozrejme ma to baví, že ja si vlastne na tých tiež, že teraz napríklad nahrávame album, tak som si veľa vecí odskúšal. Aj s Kubom Hríbikom, ktorý vlastne je ten motivátor, že kde už by som ja prestal, tak on ešte proste dúpne na plyn a napáli do steny. Je maximalista, hej. Ale je to super, lebo potom človek reálne vidí, že kam sa vlastne s tým, že sa zatneš a fakt, že to proste spravíš poriadne a ideš cez mŕtvoly, takže vlastne, že máš ako keby potom z toho nejakú surovinu alebo niečo, z čoho vlastne môžeš potom urobiť taký nejaký zvuk, že čo je porovnateľný možno s tými
lepšími nahrávkami, ktoré vlastne, že tam sú tie rozdiely a tie rozdiely sú hlavne ako, že samozrejme v tých pesničkách, že aranže, neviem čo, že vlastne máš, môžeš spraviť iba taký dobrý mix alebo produkciu, akú máš vlastne pesničku, ten základ a potom skrz to ideš akoby, že ten performance samotný nahratý, že vlastne to je najdôležitejšie, že aj akékoľvek zvuky, hoci čo, že samozrejme sú dôležité, ale že tie zvuky sú vlastne v tom, že ako to zahráš. Bavíme sa tu, alebo ak to správne chápem od teba, o nejakom takom niečom veľmi komplexnom rozumení nahrávky a hraní sa s viacerými vecami. Ja keď som prvýkrát počul Small Town Life, tak bolo to také, že good, ale vracal som sa naspäť k tomu potom viacej, lebo však aj cez vášho terajšieho basáka Bertrama, keďže som s ním mal kontakt, tak som si to napočúval. A ja osobne asi nie som až taký, nemám až tak dobré ucho a ja som postupne začal odhalovať tú, vieš, že čo všetko tam je a že ten zvuk, že ako je to veľmi dobre správené. Pustíme si teraz, nie teraz hneď, ale Kódu, vašu najnovšiu pieseň. A ono to, ty hovoríš, že sa má približiť k tým kvalitným nahrávkam, ale ono, jak to mám povedať, že veľakrát si niečo pustíš, tunajšie, musí to byť slovenské, a znie ti to zahranične. Znie ti to ako, že a čím viac to počúvaš, tým menej to je. A u vás mám naopak. Že čím viac sa pozrieme na ten klip a počúvam ten song, tak tým lepšie mi znie. Vieš, čo chcem povedať? Hej. Akože ja by som sa hlavne nechcel nejako, že teraz, že toto, že hrať na to, že toto je nejaké, že zahraničné a že neviem čo, že vôbec to mi je jedno, že ja mám napríklad rád aj nahrávky, čo majú úplne otrasné mixy, otrasnú produkciu a vlastne, že to je na nich sympatické, že tam sú tie mixy vlastne, ale nie sú dobré, ale sú zaujímavé. A hlavne, neviem, akože, ten napríklad ten album prvý, to je vlastne to je čistá garáž, akože čo sme to nahrali len skúšobní a že akože je to, neviem, že čo sa vtedy dalo, tak to sa vtedy dalo. A, ale akože určite, že ja som na to, čo to je teraz, že v tom momente, ako som to vedel cca, že najlepšie urobiť, že zvukovo, tak som to tak nejak dal, ale že neviem, akože teraz spätne, že viem tam nájsť veci, ktoré by som spravil, že úplne inak, ale to už v tom stave by som musel celý ten mix rozbiť a neviem, že to celé postaviť na novo alebo čo. Ty sa venuješ v tomto, keď hovoríme aj o tom noise a o všetkom, tak aj experimentálne gitare, dronom a takýmto veciam. Možno, že taká elementárna vec, že nemyslím si, že to pozná úplne každý, že o čo ide, tak keby si ty priblížil, že čo to je. Vieš čo, akože ja sa tomu nejako nevenujem, až do takej miery, že by som robil nejakú úplne, proste, čo sú tieto rôzne performatívne hudby, napríklad čomu sa venuje, neviem, že Tomov Michalčák z XCS, tak vlastne, že ja sa do tejto, mňa to do tej miery asi ani nebaví, že ja som skorej taký, že pesničko. Ale akože baví ma sa na to pozerať, ale že by som sa tomu vyslovene nejako venoval, že hudba, ktorú mám rád, že má tieto prvky a dosť výrazné, ale že aj tak celkovo, že mám radšej, že keď sú ako keby súčasťou niečoho a že je tam šmrnc z toho a niečo zase z toho a že také rôzne blendy, veci a že to ma skorej tak akože baví. Má, že v tomto noise si možno viacej taký poslucháč ako tvorca. Hej, že... Tak, pol na pol. Hej, OK. Ty si, ja som niekde tak nejako čítal, niekde si hovoril o sebe, že vlastne myslím, že si to ty povedal, takže ma opravak to tak nie je, ale tak odľahčenie, že hudba a tvorba, že to je jediné, čo viem a že v tom si sa nejako tak našiel, keď si bol mladší v tej hudbe celkovo. Vieš, že teraz taká filozofická otázka, rozprávaš o nahrávaní, o hraní, nahrávaš v jednom asi z, môžem povedať, najlepších štúdií na Slovensku.
Povedal by si to, ja neviem, vtedy, keď si sa do toho zažieral, keď si si hľadal tie songy, piesničky, že vlastne z chalana, ktorý sa možno nevedel až tak uchytiť a zaradiť, si teraz proste niekto, kto sa veľmi vyzná a vie a robí a tak ďalej. Akože zase nepreháňajme, ale no určite by som bol rád, tedy by som si povedal, že super, teda keby sa tak akože, neviem, keby mám teraz 10 rokov a že môžem, akože je to v prvom rade by som povedal, že privilégium, že tiež to sú to nejaké šťastné náhody, že som sa vôbec s týmto Kubom spoznal, dovtedy som vlastne nad tým akože neuvažoval, že by som toto vôbec mohol nejako riešiť až do takej miery, že vyslovene som to bral, že čo sa týka tohto akože zvukového inžinierstva, že hobby, neviem čo, ale zase zároveň som nemal žiadny iný plán, že proste chcel som sa tomu venovať a viem, že to je jediné, čo ma asi baví. Mm-hmm. A nič iné neviem, fakt, že nič, absolútne. A Chápem. Ale je strašne sympatické, že si to vieš ako, tak nejako priznať, ale že v tom teda, čo ty hovoríš, že jedinom, čo vieš, je to, ja nepreháňam, ani sa nejako nevtieram, ale že je to fakt kvalitné, veď máš niekoľko projektov, ktoré znejú super a povedzme si, že nenahrávajú u vás väčšinou nejaké začiatočnícke alebo garážové kapely. Ale nahrávajú. Akože ono, ja neviem, je to také, že ja sa viem, ako niektorí ľudia robia veci, viem, ako niektorí ľudia hrajú, viem, ako niektorí ľudia skladajú a mm-hmm. tým pádom, že mám túto vedomosť, tak nemôžem proste o sebe povedať, že neviem, že nepoteším sa z toho, že keď neviem, nejaké veci porovnám s tým. Samozrejme, však není to o tom, že robíme, čo sa dá, stále sa proste učíme, aj s Kubom furt niečo skúšame a to je vlastne jediná možnosť, ako napredovať a ako vlastne ani to není, že súťaž, ale proste taká zdravá, že robíš niečo a chceš sa proste v tom posunúť a chceš vedieť, že ako veci fungujú a rovnako je to proste aj s tou tvorbou, že skúšam a neviem, akože nemyslím si, že je to, že viem, že niektoré veci, čo sa mi podaria, že sa z nich teším, tak som rád, že super, ale že by som sa proste teraz za to, že wow, že som strašný frajer, tak akože to zase vôbec nie. To by asi zdravé nebolo, ale asi obaja vieme, o čom sa bavíme, čo chcem povedať. No, jasne. Chcem sa opýtať, že Kouda bola tiež nahrávaná u vás, tiež si ju nejako robil ty? Hej, to sme vlastne, my sme nahrali vtedy, to bolo inak strašne zdlhavé, asi najzdlhavejší proces, čo sme kedy riešili, ale nebolo to kvôli tomu, že ono to mohlo byť aj oveľa skôr, len proste, neviem, nejak sa to tak vyvinulo, že to trvalo, že vlastne my sme nahrávali bubny ešte v máji 22 a potom basu sme nahrávali nejako v júli, potom zase gitary v septembri, potom ten prvý single, ten Days Go By vyšiel vlastne, to bolo niekedy na jar 2023 a Kouda ešte vlastne spinkala, lebo že v auguste sme točili klip, potom to, kým sa dalo nejako dokopy, tak to proste tiež to vyšlo nejako v apríli, čiže áno, v apríli, úplne časovo sme zlyhali, by som povedal, s tým, že čo sme mali akože v pláne, ale neviem, akože to bolo skrz všetky tie ďalšie proste projekty, aktivity, že ono to je strašne vysilujúce, že áno, chápem. Časovo proste. Použijem klišé, ale že dozrelo to dobre a môžeme si to hneď aj pustiť. Môžeme, no ja som tam mal strašne akože, že ja som nevedel ten spev vyriešiť, že tam bolo úplne niečo predtým iné a už som bol taký, že rezignoval som, že už neviem, ako sa z toho vymotať, potom nakoniec som sa musel, prešiel som asi 10 verziami a vlastne som sa vrátil k tej prvej, že toto je tá, ktorá fungovala vlastne. Jasné, pustíme si to teraz aj s videoklipom. Jo. Time. It's always like this all the time.
Tak to bola kouda, my sme ju začali rozoberať medzi tým textovo obsahovo. Aj sme vystihli tú možno myšlienku textovú, tak môžeme ju teraz opakovať on record. Čo si to povedal? Že, jak som to povedal? Že dobre nebolo. Že všetko je zle a inak to nebude. A tí, čo hovoríte niečo iné, sa klamete. Je to akože, keď sa na to pozrieš, že v takom nastavení, akože mysle, že vlastne akože to je skôr o tom, že jak všetko vlastne dolieha na niekoho a proste niekto dostane skrát a že sa proste takto zavrie a takto sám seba a všetko vlastne odsúdi, ale akože je to nejaký reflekt, že aj na to, že čo sa teraz deje a ako neviem. Chápem. A na tú hudobnú stránku by som sa pozrel, že ty si hovoril, že jeden z takých dvoch albumov, ktorý si vyzdvihol vo svojom živote, bol Nevermind. A síce už odtedy asi si mal, že kopec vecí a iných a tak ďalej, ale ja osobne z toho nemôžem sa ubrániť takému tomu grunge-ovému vibe-u, tak či si s tým v pohode, či to bol zámer, či to tak vyšlo iba? Nie, akože tak je to nejako zakorenené proste, že mám, akože všeobecne mám rád, akože samozrejme veľkú škálu hudby, ale že neviem, niečo, čo ťa proste formuje, tak že sa ti to nejako zakorení do tej tvojej výslednej nejakej DNA alebo niečo a akože nehovorím, že sa na to, že teraz, že ideme toto robiť a že toho sa ideme striktne držať, že napríklad teraz veci, na ktorých pracujeme, že sú iné, ale stále je tam aj proste, že nejaké tieto vplyvy, že sú tam a neviem, tak to proste vyšlo. Chápem. To som sa chcel tiež opýtať. Ty si hovoril, že už toto je inšie, ale že to, čo príde, bude ešte oveľa viac iné, že to bude melodickejšie a tak ďalej. Ono z tohto celého, čo som od vás počul songy, tak mi z toho väčšinou išiel aj taký, že trochu stoner vibe. A či toto nejako zachováte, alebo... Vieš čo? Čo máme čakať? Nie. Asi nie. Je to neviem, proste je to také, by som povedal, že naivné, že neviem ešte stále, akože čo si mám ja o tom tak akože mysleť, že zatiaľ, že ako teraz ako nahrávam gitary, tak som taký, že wow, že toto je v pohode a že okej, okay, že toto je zvláštne, ale že nie, že zvláštne, samozrejme, že keď sa bavíme na nejakej normálnej, že či to je až taký rozdiel, tak niekto povie, že nie, ale chcel som byť akože, chcel som tie pesničky spraviť ako keby pestrejšie, proste v niečom, že má to iný vibe než ten prvý album. Ten bol taký naschvál, akože monotónny, naštvaný a tento je skôr taký, že výlet, neviem. Ale keď hovoríš, že výlet, tak možno, bude to možno jednorazovka týmto smerom? Neviem. Uvidíte, čo to dá. Akože je to, neviem, ja som toho názoru, že nechcem akože sa opakovať nejako, že v niektorých veciach, že vždy by tam mal byť nejaký vývoj, aj či už aj späť, alebo dopredu, to je jedno, ale že je to aj tak vlastne o tom, že čo ma v tomto momente baví a vlastne základy toho, neviem, tej nahrávky sú proste ešte, že pesničky, ktoré som mal dlho odložené, niečo sa z toho zobralo, aj sa použilo tak, jak je, niečo sa proste úplne prekopalo a samozrejme vznikli nové veci, že my sme na tom aj dosť robili, že sme teraz nevymysleli, že dobre, že teraz sme vymysleli, že 12 pesničiek, poďme to nahrať, ale že my sme ich mali asi 35 proste. Aha, sme vyhodili proste polku, že toto funguje, toto nie. A že sme mali nejaký layout a že aby to nejako fungovalo, ale ono sa to mení stále, že zas, neviem, ja o tom môžem nejak grandiózne rozprávať, potom sa to niekto pustí a že viacej rečí, ako zase nechcem to takto nejako nadúme. Overhype. Hej, overhype. Že proste sme, neviem. Ja som chcel pôvodne už inak
neviem, či je úplne jasné, že sa pre tých, čo to počúvajú, že sa bavíme stále a najmä o kapele Small Town Life. To je asi dobre povedať, aj, tá, aj ten song bol od nich. A chcel som už pomaly prejsť k tej hlavnej téme tohto podcastu, ale ešte sa ťa opýtam predtým, lebo si to načrtol. Ty si o tomto overhype hovoril v minulosti aj v spojitosti s takým cringeom. Mm-hmm. Že ako všetci zakladajú kapelu, ktorá bude úplne iná, a, lebo všetka hudba je zlá. A vieš, že takéto tie megalománsko trápne prístupy. Ako, hej, no ja som, to, ja som na to narážal skorej, že s tým, že jak máš teraz proste, jak funguje vlastne, fungujú sociálne médiá, jak vlastne v dnešnej dobe, že už nie si akože iba muzikant, alebo že si vlastne content creator, ktorý vlastne musí šikanovať ľudí so svojimi vecami a akože mne čo na tom vadilo, že alebo teda čo mi na tom vadí, je, že vlastne není mi ten prístup nesympatický, že vlastne furt každého s tým atakuje, že vlastne veľa, častokrát tie veci sú aj zlé, nehovorím, niektoré sú super, ale že vlastne sa to celé tak ako keby to čo mám rád na hudbe sa skrz to ako keby ničí a niekto by mi povedal, že som proste starý boomer, čo vlastne už akože čo sa k tomu vôbec vyjadrujem, funguje to evidentne, ale že ten prístup je otravný, mne je nepríjemný, neviem. Tak fungovanie je relatívny pojem, vieš, že to, že sa ty niekde preklikáš a prezdieľaš svojou hudbou, neviem, stretol som nejednoho interpreta, nejednú kapelu, kde tento hype strašne, jak to mám povedať, predbiehal tú samotnú kvalitu, ten samotný nápad a tak ďalej. Vlastne Small Town Life bola, alebo je, tak som mám pýtať, či to bol tvoj prvý projekt? Nie, to bol, neviem, koľkáty. Akože, no takto, ja som vlastne začínal, keď, akože takto, že prvá moja nejaká naozajstná kapela bola vlastne kapela Our Stories, čo je vlastne, sme, dajme tomu, že niekde v nejakých škálach nejakého post-roku, akože boli sme instrumentálna vlastne, alebo teda sme ešte, lebo sme sa oficiálne nerozpadli, takže nepredbieham, ale teda tam som vlastne, to bola moja prvá kapela, čo bola vlastne úplne náhoda, že ja som mal kamaráta, ktorý vlastne skúšal s jeho kapelou, ale nedošli tam vlastne, nedošla tam basáčka s bubeníkom a sme tam vlastne po našej skúške, čo som si s tým batek mal, že sme tam zostali a vlastne tento gitarista z tejho kapely prišiel a vlastne my sme za jednu skúšku sme spravili nejaké, neviem, dve pesničky, akože len tak, že zo srandy a nám to fungovalo tam teda na bicie som tam hral, lomeno hrám. A vlastne to bola moja taká akože prvá, že transformácia, že nebol bubeník, tak som začal hrať na bubny. A vlastne toto bol môj taký prvý akože projekt, že hrali sme aj že veľa koncertov, že normálne aktívna fungujúca vec, to som tedy mal asi 13 alebo 14 rokov. A vlastne vždy som teda, bol som pri tých bubnoch, vždy sme, neviem, aj ma nejako zaujímalo to nahrávanie, keďže vtedy sme, neviem, nejak, že na nejaké štúdio akože peniaze nemali, a tak, ale aj nás to bavilo, takže svoje pomocne sme si robili proste nahrávky. No a vlastne ja som ale vždy potom chcel, že toto ma síce baví a že pre mňa tá vec je úplne svetá, že to je akože, že tam som sa naučil, že aj ako keby tu, že kapelnú dynamiku, že ako robiť, že veci spolu a že my sme si boli teraz vlastne s pôvodným gitaristom, a už to má aj rok, sme si boli proste po 5 rokoch zahrať a že akože nevedel som, že čo z toho bude, akože ba tak zo srandy a úplne som bol až unesený tým, že vlastne, že ako tam vlastne tá chémia toho, že úplne, že zostala, že my sme fakt, že 5 rokov, že sme spolu vôbec, že nič nerobili a my sme sa zrazu stretli a že vlastne ako keby ten čas ani neušiel, že my sme boli zase tam, kde sme boli predtým a že sme vedeli, že okamžite niečo dať dokopy. A
to bolo fakt zaujímavé. Že akože nehovorím, že to asi to nebolo ani dobré, ale proste iba ten to, že si sa tak ako keby nadchol preto, že wow, že toto je super. A najdôležitejšie aby to, vieš, človeka bavilo, a ja to mám tiež doteraz tak, že mne sa najlepšie v živote hralo v prvej kapele s kamošom, čo hral na gitaru, a pritom on je primárne huslista. Hey. Vieš, že isto to, a ja som hral krátko, že isto to nebolo kvalitné, keby nás niekto nahral počúva. Ale s nikým sa mi odtedy tak dobre nehralo, hej, hej. Aj keď to nebolo také kvalitné. A teda, tvoj prvý koncert bol na bicích? Áno, to bolo v roku 2013, v septembri. To sme hrali sme vlastne, to boli dve maďarské kapely post-hardkorové, a vlastne my sme tam mali prvý koncert. A bolo to... No neviem, akože, neviem, bol som strašne z toho vystresovaný, a keď sme začali hrať, tak sa mi takto zúžil pohľad, zrazu som mal z toho nervy, ale bolo to akože fajn, podľa mňa ten koncert, mal som z toho radosť. Nemal si také, alebo nemáš také blackouty z nejakých častí, lebo to sa stalo napríklad pri jednom z prvých vystúpení mne, že ja si nepamätám väčšinu, to bol krátky performance, ale jeho väčšinu si nepamätám. Hej. Tú zložitejšiu, kde som hral zložitejšie veci. Vieš čo, ja mám, že na bicích, keď hrám, že to som taký, že chcem, aby to už skončilo. Že ja tam nechcem byť, lebo že proste je to, bicie sú pre mňa dosť stresujúce, lebo vieš, že máš ako keby tú celkovú zodpovednosť na chrbte proste, a že nemôžeš sa pokaziť, a proste ešte náhodou ťa takto sleduje, a že furt mám pocit, že ma niekto za to hodnotí. No, popravde si ťa nikto nevšíma, a všimne si ťa, keď niečo pokazíš. To je veľmi nevďačné. Hej, no, ja som, akože toto som mal tak, že ja som strašne dlho nehral na bubny, a teraz vlastne Denis Fakult ma zavolal, že či nezahrám s ním, alebo že chcel by, že mať naživo bubny, a že či teda nejdem do toho, a že okej. Okay. Mm-hmm. A akože ja som asi pol roka nehral vôbec, že nič, tak som sa tak, že wow, že okej, okay, že čo som si to na seba nabalil, ešte vlastne do toho, že hráš naživo s metronómom, to som tiež nikdy nerobil. Mm-hmm. Tak z toho som mal dosť stresy, potom som pochopil, že však to vie byť aj sranda, a akože, neviem, no, to je teraz, to bol môj teraz taký posledný akože návrat k bubnom, a je to sranda, ale napríklad s gitarou toto nemám, že vôbec, že mal by som oveľa menší stres z toho, že sa mám niekde postaviť a proste robiť tam hocičo, vieš, že to mi vôbec nerobí problém, ale proste, že tie bubny sú možno citlivejšie na tie omily, alebo čo. A... Jasné. Prejdeme aj k tomu vlastne, ako vznikol Small Town Life, potom neskôr. Trochu to predbehneme, a ja som vybral prvý song z nášho prvého eponymného albumu, čo, ak som správne vybral, je So Far So Good. Hej, to bolo tak... ešte, to je staré, to je hrozne staré. A, tak môžeme si pustiť. Môžeme. Dobre, takže So Far So Good od Small Town Life z EPčka Small Town Life. So Far So Bad. Tak Small Town stands for Šala, ak sa nemýlim. Či nie? Aj áno, aj nie. Akože ja som si až tak neskôr uvedomil, že, alebo nie, že uvedomil. Ono, ťažko sa ti hľadá názov, že na nejaký projekt, že k čomu sa fakt chceš komitnúť, a
vtedy mi to prišiel ako dobrý nápad, ale teraz mi to už nepríde ako dobrý nápad, lebo presne, že som ten live dag, kde si hneď asociácia, že šala. Uh-huh. Že nechceš, aby sa tvoja kapela volala, že šala. Tak ja som to potom, akože zámer, alebo teda myšlienka bola, že Small Town Live je akože tá malomyselnosť proste, že... Aha, OK. Proste, že keď je niečo akože malomešťacké, tak je to proste obmedzené. Ale zase aj to je blbosť, lebo nechcel som, aby si niekto bral do úvahy to, že my sme nejakí úplní obmedzenci. Ja by som skôr pochopil naopak, že neoznačí sa nikto samého seba za malomešťaka. A možno, hej, možno som malom ešte, ak len to Chápem, ale akože tak asi názov neplánuješ meniť, že nie sme... Väčšina z nás nie je ako Eskimo Cowboy. To je super názov. To by som hneď, ja by som chcel byť Eskimo Cowboy. A vieš, že sa premenovali však asi. Oni sú Electric Cowboy už. Podľa. Eskimo, a nepoznám to, ale... No oni sa premenovali na Electric Cowboy, lebo oni hrali taký nejaký, že hardcore, taký, že strieda sa pop a kor. A oni potom začali do toho dávať stále viac a viac elektriky. Uh-huh. A z nejakého dôvodu, ja som si to neštudoval, ale mali potrebu sa premenovať na Electric Cowboy. To je tiež super názov. Takže, no, oba sú super. Najlepší názov zvláštne. Podľa mňa v hre má Kuba Kajfoš, teda tuto na v Československu. Kuba Kajfoš, čo je vlastne... jeho projekt sa volá, že Laser Viking, čo je... Super. Tyba, ale inak, teraz mi napadla, že tvoja angličtina, lebo ja som si otvoril vaše texty, začal som, vieš, čiže si ten text počúvaš a potom, že stop, čo je toto slovo. Vieš, že, a znie to super a hodí sa to tam a úplne to je to také, že chceš sa to slovo naučiť, ale že... Nerozumiem. Odkiaľ berieš, že slova takéto a ešte sa aj hodia, ešte majú aj dobrý obsah? No, akože teraz by som sa za to trochu možno vytrestal, že podľa mňa, že hovoriť veci nejaké komplikované, aby to proste znelo košato, že ešte keď si vlastne úplne tomu, že nie si native, že si cudzí, tak je trošku možno blbosť, akože... Ale neviem, proste mi to tam sadne a že príde mi to možno zvučnejšie, že použiješ takéto slovo, ktoré možno, ale akože, že není zase, že možno tuto sa berie, že je nejaké, že v tej takej bežnej angličtine, že to, čo, s čím sa akože stretne, že možno to je tomu úplne cudzie, ale vlastne, že pre nejakého človeka, čo si to proste... Čo je native, tak vlastne, že je to normálne, akože bežné slovo. Jasné. Akurát v tej kóde bolo slovo wild, čo je vednúť. Áno. A to som absolútne nepoznal. A ono to pritom není až také zvláštne slovo, len nevieš, ako je vednúť po anglické alebo hociakom jazyku, lebo nemáš to prečo vedieť. A pritom sa to tam hodí hudobne, obsahovo, vieš, že teraz zázone zase ti pohľadka Mego, ale ja som takto brúzdal textami Architects, vieš, aha, že ja som si to pozrel a teraz, že a čo to vôbec je, vieš, že čo sú tieto slova? Vieš čo, akože neviem, že ani ono to je tá sranda, že ty vlastne vieš povedať veci jednoducho, ale vlastne zabaliť ich tými jednoduchými slovami do nejakej fakt, že peknej nejakej metafory alebo proste do nejakého obrazu, čo vlastne je, že wow, že to mám napríklad, že texty Parquet Courts, taká kapela, taký akože vlastne simple garage rock, ale že ten typek má také veľmi také, že peknú obrazotvornosť. Uh-huh. Ale zase to je jeden nejaký vibe toho a že potom zase mám rád aj texty, ktoré sú priamočiare. Napríklad, čo má tento Dennis Bango Fakult. Vlastne on vlastne sa úplne na šupu vyjadruje a potom tam vie vsunúť nejakú maličkosť, čo vlastne to úplne obráti a že spraví z toho, že niečo, že fakt dobre, že to sú presne takéto maličké detaily, ktoré vlastne akože pre mňa
robia niečo, že sú, že super alebo čo. Akože nehovorím, že sa to dá aplikovať na mňa, ja som podľa mňa v tomto otrasný, ale neviem. Zakončím to, budem musieť pomaly končiť, tak takou možno hlbšou témou, možno vôbec. Takými protikladmi, že máš rád, že aj noise rock, aj jednoduchosť, ale pritom nahrávaš, musíš byť aj detailista, máš texty, aké máš. Ty sám si o sebe hovoril, že si lenivý a pritom máš asi 38 projektov. A... Hej. Vieš, keď sme s tebou nahrávali, tak na jednej strane vieš, že strašný flegmoš a na druhej strane sme tam boli celý deň. Že jak ty to spájaš, jak ty takto funguješ, vieš, že s tými protipolmi? Neviem. Dobre. Som blázon. Neviem, no... Neviem, nejako proste fungujem, nejako sa tým dňom proste prebiješ a... Neviem, jak funguje. Je to možno tak, že začneš tú jednu vec, ale keď ju už robíš, tak, tak nevieš skončiť a chceš ju čo najporiadnejšie. Hej, akože je to aj o tom, že už len tým, že pracuješ s druhými ľuďmi, tak je okamžite ťa máš to rozhodenie pozornosti sa toľko nedeje, že vlastne si na to sústredený a proste ideš, aby si to spravil, aby si sa potom k tomu nemusel vrácať, lebo je jednoduchšie spraviť niečo na šupu, ako potom vlastne robiť 20-krát revizit. Teraz som si práve naplnil ústa zlými vecami, lebo presne takto, keď riešim zase seba, takže vôbec nefungujem. Alebo teda, že ja som práve, že až patologicky sa vraciam k nejakým veciam a patologicky odkladám proste, ale že zase keď viem, že teraz to treba spraviť, tak to treba proste spraviť. Ale... Sám tak nefungujem. To je zase úplne iná vec, ako sa, vieš, že sebadisciplína, pre ktorú veľa ľudí nemôže byť, ja neviem, že solo artist, aj keď vie hrať na všetko a spievať, hej, tak sami nič nespravia, lebo až tak potom, vieš, nemáš voči komu byť zodpovedný. Hej. A tak ako, neviem, je podľa mňa dôležité, že pokiaľ fakt, že nie si akože úplne že solo, že je dôležité proste mať tú kapelu, ktorá proste dáva ako keby zmysel, že tí ľudia aj ťa baví s nimi viacej robiť, že vlastne pri tom, že ako keď skladáš napríklad, že sám, že tak väčšinou ty musíš si veľmi dávať bacha na to, že teda samozrejme závisí podľa toho, že čo ideš urobiť, ale že musíš si veľmi dávať bacha na to, že ako to cítiš, že čo sa týka, keby si to zahral potom s tou kapelou, že aký máš z toho fyzický pocit, vieš, a že to napríklad, že keď hráš s tou kapelou, tak to vieš, že hneď, že ako to pôsobí na teba, že ako to možno bude pôsobiť aj na ľudí a že to je ten dôležitý element. A samozrejme je to sranda, že vlastne všetky tie výlety a celé to fungovanie je hlavne akože o tom, že si tam s nejakou skupinou ďalších bláznov, že sa máte o čom rozprávať. Áno. Dobre, vedeli by sme ešte pokračovať, neviem, dokedy posúvať to, ale musím ti už v tejto chvíli poďakovať, že si došiel. Nie, to. To by som si nedovolil. Poďakovať ti, že si došiel a zapriať všetko dobré aj so štúdiom, aj so Smalltown Life, aj s ostatnými projektami. Ďakujem, som moc rád. A uzavrieme to skladbou Sarcasm.